Našim súperom bol Hajduk Split a aké to bolo stretnutie a čo nám ukázalo? Bude to v zábere? Dobre, sú fajn, Starka Bystriča má na verande veď sa svetlo. Sa nedal radšej. Lebo ten názov veľmi ti pripomína tvoj milovaný klub. Zistil som, že toto je Dynamo od Bechymy, takže to je poriadne. Ja neviem, čo mám povedať? Fica estrato. Se você der risada, eu vou lhe bater. So because I don't know how to start. If I know how to start, I will say everything. Push out, push out, push out! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8! I just have to speak about. Spielmacher má kopačky. Toto sú kopačky na rýchlosť. Sprinter Miňo Kvocera. Na techniku. Toto je na techniku a na prvý dotyk. A toto sú šutera. Toto sú šutera, špičkové najlepšie. Mala domov. Preto by som. Mužstvo. Túto otázku nepoložím. Mužstvo ste. Nie je to len po mne, hej, naše proste tréningové... Ale nie je toto. Tempo. Ahoj, Trenčania.